Je možné, že sa chytíte aj ďalší ku koňom novému singlu kapely Lepajaco, ktorá vám ho poprvýkrát predstaví práve v Ráne na FM-ku. A znie teraz. Toto sú Lepajaco. Ráno na FM-ku. Kone v Rádiu FM, Lepajaco si ale hovoria. Ďakujeme pekne za ranný koncert. A ja ešte stále mám zimomriavky trochu. Už som dávno takéto nezažila. Aj cítiš ten dym? Ruka zahorela. To je z tých bicí. Zahorela Tomášovi. Ruka. Aha, a vlastne on to písal, že? Na sociálne siete, že si presilil ruku pri nahrávaní tejto skladby. Áno, aj ukazuje. Je to nebezpečný šport, toto. Tomky, štemplík, ďurovité za Tomáš Sloboda tu boli. Ďakujeme. Ahoj. Ja bez chyby, chlapci. Ja tiež. Ja sa báli. Ďakujeme. Ďakujeme.